Zavedieme vás do sídliska drevokombinátu v Hencovciach vo Vranovskom okrese. Čo tu však robí toto drevo? A zničený stavebný materiál. Pani Vožná ide s dcérkou na prechádzku. Nádherný poriadok vládne pri všetkých novostavbách. A hľa, tu je popraní. Pani Žiaková po takejto práci už 2 roky musí vynášať vodu. Takmer polovica sídliska nie je zapojená na kanalizáciu. A tak i táto miestnosť je iba na ozdobu. Obyvatelia musia preto navštevovať búdky, ktoré sú takmer pri každej budove. Prečo je nie zakrytý odpadový kanál? Pýtame sa, dokedy majú obyvatelia sídliska takto trpieť? A kto je za to zodpovedný?